Ako náhle sa nachádzaš pod touto úrovňou odvahy, tak do tvojho života bohužiaľ budú stále prichádzať veci, ktoré budú tvoriť negativitu. Pravdepodobne si tam osvojíš nejaký kód, nejakú vec, ktorá ti bude neustále opakovať rovnaké veci v tvojom živote. Čiže to sú tie dookola otázky, ktoré sa ľudia pýtajú. Oni chcú stále riešiť niečo, aby im bolo lepšie. Ako by im mohlo byť lepšie, keď sa pohybujú neustále v tomto priestore malomyselnosti. Povieme si, že čo to znamená. Čiže odvaha je preto bod zlomu, lebo ako náhle ty zvládneš odvahu v sebe a budeš vedieť s ňou narábať, tak sa dostávaš do vyšších úrovní svojho vedomia a okamžite začneš priťahovať do svojho života pozitívne veci. Častokrát sa nedá len tak, prečo jednému človeku sa tak darí a jednému sa tak výrazne nedarí. Ver mi, že to má s týmto veľký súvis, lebo ako náhle sa pohybuješ v priamke dole a nemusíš o tom vedieť, zdá sa ti, že všetko ide normálne a neuvedomuješ si to, tak sa deje v tvojom živote to, že si neustále priťahuješ nedobré veci v tvojom živote. Tvoje telo je stále na tejto priamke. To znamená, že tvoje telo ťa stále drží v tejto priamke. Tak častokrát hovorím, že tento život, ktorý zažívame, je také chodenie stále po hrebení. Že buď sa zvalíš do negativity, alebo máš možnosť prejsť do pozitivity a presne v tomto je to vidieť. Môžeme ďalej? Čo to znamená tá malomyselnosť? Ideme sa baviť teda o tomto priestore. Poviem normálne na rovinu, že to je priestor temnoty. Nebojte sa ani takéhoto slova, že temnota, pretože v každom z nás je temnota. Je to v podstate naše druhé ja. Základné šamanské učenie je o tom, že ty sa musíš stretnúť s tou svojou temnotou. Až vtedy sa stávaš tou silnou bytosťou, až vtedy dokážeš byť silný. Veľa ľudí sa nechce baviť, nechce sa im. Oni proste chcú, aby ti bolo okamžite dobré, aby zober ma niekam, kde všetko bude vyliečené, kde bude všetko v poriadku. Ak nepoznáš svoju temnú stránku, ak nepoznáš svoju vlastnú temnotu, tebou vytvorenú, tak nemáš šancu sa dostať do toho svetla. Tento graf hovorí vlastne o tom, čo sa v tebe odohráva neustále. Väčšina ľudstva, podľa neuropsychológie, 75% ľudstva sa pohybuje stále tu. Je to priestor, ktorý je viazaný na množstvo energie, ktorú v živote máš. Začnem menovať veci. Na najnižšej úrovni fungovania a žitia je beznádej. Beznádej môže byť aj forma zúfalstva. Je to stav, kedy máš najmenej energie, ktoré môžeš mať. Ak nemáš energiu, tak nemôžeš s tým nič robiť. Nemáš sa ako z toho dostať. Častokrát sa ma preto ľudia pýtajú, že Maroš, ale keď mne sa deje takáto vec, ako sa mám z toho dostať? Ja sa na nich pozriem a vidím, že sú absolútne bez energie. Nemáš šancu sa z toho dostať bez energie. Takže tvojou jedinou úlohou a najdôležitejšou, keď sa ocitneš hoci ktorej z týchto vecí, je nabrať energiu. Najskôr uvažovať vždy len o tom, ako naberem naspäť energiu. Z hľadiska toho grafu je vidieť, že beznádej je vlastne na najnižšej forme energie. To sú stavy veľmi nebezpečné. To sú stavy, kedy už je naozaj potrebný druhý zásah, iný zásah, alebo aj liečbu terapeutickú, silnú, medicínsku. To sú formy, kedy si bez energie a sú to samovražedné stavy, sú to beznádejné stavy, kedy si sa prepracoval, lebo nikdy nespadneš do tej beznádeje. Pomaly si sa tam prepracovala. Sú to stavy, ktoré naozaj si vyžadujú aj medikamentóznu liečbu a kde je najviac potrebné zabrať, lebo v tejto fáze si už nevieš pomôcť sám. Potom je to o kúsok o úroveň vyššie je priestor viny. Vina je veľmi špecifická vec. S vinou máme všetci veľmi dobré skúsenosti. Vo víne sú zakodované všetky kódy, ktoré v sebe máme. Najčastejšie, keď človek vlastne sa mu niečo nedobré deje v živote, tak je jasné, že ho ovláda nejaká forma kódu. Tá moderná psychológia pracuje veľmi s hypnózami a so svalovými testami. Hypnóza je na to, aby terapeut zistil, aký kód
akému kódu si uveril, akej ilúzii dôveruješ, lebo to nie je vždy jednoduché vidieť. My sme na tom poslednom online streame, ktorý sme robili, tak sme tam načali túto tému. Ja som slúbil, že sa jej budeme venovať na veľkú mapu a toto je to najdôležitejšie. Každého z nás, ak sa ti čokoľvek deje v živote, že toto, hovorím to preto, lebo konečne si poďme povedať, že je to strašne veľmi jednoduché. Len rozprávať o tom je komplikovanejšie, ale ten 3D forma, ten 3D život, v ktorom existujeme, je veľmi jednoduchý. Tam sú veľmi jednoduché princípy. Že niekedy som prekvapený, že ako dlho nám to bude ešte trvať, aby sme pochopili, že je to tak veľmi jednoduché. Ak sa ti v hlave, alebo ak tvoj život sa neuberá dobrým spôsobom, tak je jasné, že veríš nejakej ilúzii, pretože celá tvoja bytosť je nastavená na pravdu, na svetlo, na rozvoj, na vývoj a všetko je pod ohľadom. Tvoj duch to všetko riadi. To je to, čo som hovoril pred chvíľkou. Akurát sa ľúbiš dobre týrať. Pretože si osvojil nejaký druh ilúzie. V šamanskom svete sa takisto robí týmto spôsobom. Ten šaman tým, že je veľmi duchovne nápojená bytosť, on okamžite prečíta, aký typ kódu tebou prechádza, aký typ kódu ťa ovláda. Najčastejšie tie kódy bývajú práve v tej vine. Tá vina je taká, že s tým máme všetci skúsenosti. Tam sa to veľmi ľahko stane v detstve, v hociakom veku. Trošku sa na teba niektorý z rodičov pozrie nepekne, trošku niečo v škole sa udeje, trošku niečo tam a zrazu si osvojíš nejakú ilúziu, nejakú formu nepravdy. Vina je na úrovni dosť nízkeho formy energie, čiže znova, ak sa dostaneš do tohto, zachytíš v sebe tento priestor, lebo iba o toto tu ide, ty nemusíš veľmi nasledovať nejaké veľmi veľké nejaké učenia alebo liečebné, alebo pomôžte mi šamani a niekto potrebujem. Ty len potrebuješ zistiť, kde sa nachádzaš, ako sa cítiš a koľko pritom máš energie. Ak budeš vedieť, že máš málo energie, pravdepodobne sa pohybuješ niekde na tejto úrovni. Čiže potrebuješ urobiť všetko preto, aby si tú energiu nabral. Čiže o tom sa tiež môžeme pobaviť, že čo to znamená, ale každému robí dobre niečo iné. Niekto si dá dobré jedlo, niekto sa ide na prechádzku, niekto si čokoľvek. Proste potrebuješ nabrať energiu, aby si sa dostal z tejto formy. Ako náhle nenaberáš energiu, zostávaš tam zakliesnený. Čiže určite si niečomu uveril. Čomu si, prosím ťa, pekne naletel? Lebo nemôže sa ti diať nič negatívneho v prípade, ak si sa neocitol v nejakej forme nepravdy. O kúsok vyššie je apatia. Apatia sa prejavuje už trošku väčšou formou energie, už trošku lepšie pracuješ s energiou, ale pravdepodobne niekde z teba tečie životná energia von. Niečo ťa veľmi silno upútalo, niečo si zasa niečomu naletel, lebo naozaj je to vždycky len o tom, že si naletel. Vyteká z teba forma energie. Šaman povie, že svojho aurického pola vyteká energie. Je to apatia. Apatia je forma, s ktorou sa už dá lepšie pracovať. Ty už máš viac množstvo energie, ale stále je to forma, ktorá priťahuje do tvojho života veľmi, veľmi negatívne situácie. Tvojou úlohou je len to proste odhaliť, spozorovať, že kde sa asi nachádzaš. Preto sa dnes o tom bavíme, preto je to moja najobľúbenejšia forma, čo sa psychológie týka, lebo toto je veľmi prehľadné. Na základe tohto ty vždy budeš vedieť, odčítať, kde sa asi nachádzaš, koľko máš pri tom energie a čo máš preto urobiť, aby si sa odtiaľ dostal čo najrýchlejšie preč. Smútok. Smútok je vec, ktorá je viazaná s depresiou. Ako vieme, depresia je niečo, čo ťa ťahá smerom do minulosti, niečo, čo si neúplne dobre pochopil, niečo, čo ťa stále akoby deprimuje. Niekde sú stlačené nejaká forma emócie, ťahá ťa to dozadu, nevieš sa z toho prepracovať, ale už tam máš výrazne väčšie množstvo energie, čiže ty vieš už s tým sám pracovať. Od každej z týchto fóriem, od tej apatie vyššie, už si s tým vieš pomôcť. Vina je trošku ešte taká na hrane, že potrebuješ si s niekým vlastne overiť, že čo musí naletel. Najlepšie to je vypovedať. Lebo tie viny sú veľmi jasné, oni sa veľmi dobre ukazujú. Okamžite tam ty to pocítiš, že to tak výrazná forma, že sa ti okamžite prejaví, že kde sa cítiš vinný a garantujem ti, že každá forma viny je totálny úlet, totálna nepravda. Takže keď sa na to častokrát pozerám, ako to funguje, ako na mňa začne pôsobiť ten mentálny konštrukt, tak naozaj mi je z toho do smiechu, lebo toto, čo je tu na nás hrané, je neuveriteľná sranda. Vítajme v Disneylande, lebo tak to tu vyzerá.
Smutok je teda vždy viazaný smerom do minulosti a potom tu nastáva ten bod zlomu v priestore negativity. Bod zlomu v priestore negativity je strach. Strach je živený veľkým množstvom energie. Samozrejme, v tvojom tele je veľa, veľa energie, lebo ty sa niečoho bojíš, niečo sa tam deje, niečo sa tam stlačilo, nejaká forma nepobraných emócií, celoživotných emócií. To je strach. Čiže vždy, keď máš strach, alebo ľudia sa často zasa pýtajú, že ako mám prekonať strach, ako mám robiť so strachom, tak strach je vyslovene záležitosť ega. Ega kvôli tomu, lebo tam už disponuješ veľkým množstvom energie, ale zároveň ten strach sa veľmi vždy sa viaže s úzkosťou. Úzkosť je vždy niečo, čoho sa bojíš do budúcna. V tom prítomnom okamihu nemôže nastať to, aby niečo z takýchto ilúzií mohlo na teba prevládať. Jedine sa to môže stať vtedy, keď svoju myseľ presunieš do minulosti alebo do budúcnosti. Ak si v strachu, tak budeš vedieť, že sa niečoho bojíš. Vždy je to viazané s úzkosťou, vždy je to viazané s tým, čo má byť, čo má prísť, čo sa bojíš, čiže nedôveruješ svojmu vyššiemu ja a strácaš maximálne množstvo svojej moci. To je to, čo sme sa bavili na začiatku. Moc je definovaná tak, že sa dokážeš spoľahnúť na to, čo sa deje tak, ako sa deje. Ako náhle sa nedokážeš na to spoľahnúť, pravdepodobne padáš do tejto úrovne malomyselnosti a niekde sa v týchto veciach nájdeš. Podľa toho, ako si sa ďaleko dopracoval a ako sa v sebe orientuješ, tak podľa toho padneš do niektoré z týchto vecí. V tomto je tá psychológia perfektná, lebo vieme už veľmi dobre zadefinovať, čo sa deje v akej fáze, koľko máš pri tom energie, čo treba urobiť v tej danej chvíli a ako veľmi si odozdal svoju moc niekde do priestoru von. Takže ako náhle si v strachu, vždy to ako keby riadia také 3 druhy strachu. Je to strata. Ego sa najviac bojí straty, že o niečo príde, že príde k nejakej forme straty. Utrpenie. A to je forma, ktorú vidím, že ľudia sa toho veľa boja, alebo toto sa nás akoby najviac dotýka. To utrpenie je taká vec, že nechceš, aby sa ti dialo niečo nepríjemné. Preto sa ľudia v testoch vždy vychádza, že ľudia sa neboja až tak smrti, ľudia sa boja utrpenia, toho, čo bude sprevádzať toho človeka. Nejaký typ bolesti, nejaká vec a vždy je s tým spojené ego. Ego neznáša trpieť, ale zároveň potrebuje svoju negatívnu energiu. Rado ťa ničí, ale neznáša trpieť. Takisto najväčší druh strachu je zánik. Keďže ty vieš, že si duchovná bytosť, ty tu nekončíš, ideš sa vlastne len posúvaš do inej formy. Ego neznáša, keď zaniká, lebo to, keď pri smrti sa deje práve takáto vec, že nastáva zánik ega a to je to, čo si ono najmenej praje. Takže toto sú 3 druhy strachov, ktoré vždy riadi ego. Netreba sa ani viazať na nejakú vyššiu formu. Keď som povedal, že to je jednoduché, tak toto som tým myslel. Vždy v strachu sa nachádzajú tieto 3 veci. Všetky 3 sú úžasnou ilúziou, len tak dlho v tom žijeme, že sa nám zdá, že to je úplne normálne. Strach je preto bod zlomu, lebo všetky ostatné veci, ktoré sa nachádzajú v tomto priestore temnoty, a to si neviete predstaviť, keď prídete do tej šamanskej kultúry, ako veľmi si vás oni vychutnajú v tejto vašej temnote. Najťažšie na tej šamanskej, na tom šamanskom liečení alebo učení je, že oni vás postavia pred samého seba. Čiže ty máš samého seba protivníka. Túto temnotu, ktorú si nabral za celý život, niekedy aj ešte aj si ju prenášaš od inakadiaľ, tak s týmto sa ide všetkým vysporiadať. Strach je teda v úrovni, tam je bod zlomu. Ako náhle sa dostaneš od strachu ďalej, akoby na tú úroveň, kde ti klesá energia, tam je s tým veľmi náročné bojovať. Tam je vždy proste potrebné, aby si v prvom rade nabral energiu akýmkoľvek spôsobom. Nebudem sa teraz venovať že tomu, ako sa presne naberá energia, lebo to sú naozaj veci, že to každý individuálne vie, ako má. Ty potrebuješ nabrať energiu. Ak sa ale presunieš do polohy vyššie, táto poloha, všetky tieto formy temnoty alebo malomyselnosti už sprevádza veľké množstvo energie. Všimni si, že napríklad túžba. Túžba sa nám niekedy zdá, že to je dobrá vlastnosť, že však vďaka túžbe ja dosahujem nejaké veci.
ale opak je pravdou. Túžba je stále ťa ťahá do negatívnej polohy, stále ťa ťahá do svojej temnoty, stále je to forma, ktorú sprevádza veľa energie, ale sú to okovy. Sú to veľmi ťažké okovy. Ako náhle sa ti stane, že si v tejto forme, tí ľudia sú veľmi často frustrovaní, sú depresívni. Ako náhle sa im nepodarí niečo vo svojom živote, čo si zaumienili, okamžite padajú do silnej frustrácie, ktorú prenášajú aj na druhých, lebo oni disponujú obrovským množstvom energie. Takže túžby sú tzv. Okovy pre dušu. Častokrát aj keď človek zomrie, to je zasa tá šamanská kultúra. Častokrát, keď ten človek zomrie, tak nemôže prejsť do svetla kvôli tomu, že mal veľmi silné túžby vo svojom živote. Čiže vždy vlastne na konci života, preto je ten koniec života častokrát taký ťažký, lebo tam sa človek zbavuje tých túžob v rôznych formách. Ale sprevádzajú nás celý život a ak budeš v sebe cítiť nejakú formu, to neznamená, že nemáš byť kreatívny a že nemáš akoby pracovať na veciach, ale majú ti prísť vnútra, ty máš pocit, že toto je teraz tvoja cesta a vlastne sa tam prepracovávaš. Ako náhle si v túžbe, je to forma, ktorá bude do tvojho života vždy prinášať iba negativitu a negatívne situácie. O kúsok vyššie je hnev. Hnev už dobre vieme, koľko energiou disponuje. Človek, ktorý je naštvaný, tak sa ho nedá zastaviť. Je to človek, ktorý má obrovské množstvo energie, čiže sa mu zdá, že je dobré, že robí veci dobre a on vlastne bojuje za svoju pravdu. Takisto sú to všetky formy hnevu, priťahujú do života len konflikt a negativitu a boj a nikdy nemôže do tvojho života priniesť niečo dobré. To znamená, že keď si myslíš, že niekde by si sa už mal ozvať a že by si mal akože nastúpiť s hnevom do nejakej situácie alebo potrebuješ hnev, aby si sa niekde presadil alebo prejavil, tak si buď istý, že to určite nebude mať šťastný koniec, pretože je to stále v priestore temnoty a vždy to bude sprevádzať akýkoľvek druh hnevu, bude vždy sprevádzať negativita. Niekedy si sám na sebe neuvedomujem, napríklad, že ma niečo nahnevalo, že vždy sa snažím, akoby, keď sa mi niečo udeje, tak keď tomu nerozumiem, čo sa deje, tak sa tak zastavím a nechám to bežať. A najčastejšie, ako sa mi prejaví hnev, lebo on vie byť aj zašitý, ty nevieš hneď, že si v priestore toho hnevu, ale si taký nabudený a idem napríklad autom a zastavím niekde na križovatke a niekto mi niečo povie, alebo niečo, že mi povie, že počuj, kam sa tlačíš, alebo čo. A je to situácia, kde jednoznačne vidíš, že ten človek ti tára blbosti. Že určite on urobil nejakú vec, lebo ty naozaj vidíš, že ty si v pohode. Ako náhle sa ti stane takáto situácia, tak okamžite vieš, že je v tebe emócia hnevu. Takže ja vtedy poviem, že aha, takže pritiahol som si takéhoto nasratého človeka. Ty ho nemusíš riešiť, či on je v pravde, nepravde, alebo že či to myslel dobre alebo nedobre. To je indícia, tvoj duch ti prišiel povedať, že počuj, niekde si natiahol hnev, rob s tým niečo. To je pre teba jediná informácia, v ktorej sa musíš vtedy akoby zobudiť. Pýcha. Tá obľúbená pýcha. Že? Podri sa, kde na akej úrovni tá pýcha vlastne ťa čaká. Tá pýcha je skoro úplne na tom zlome, kedy sa ti už môže začať dariť v tom živote. Už môžeš sa preklopiť do toho, aby si priťahoval do svojho života iba pozitívne veci. Pýcha je vlastne taká najzaujímavejšia vec. Ona disponuje obrovským množstvom energie a človek v pýche si myslí, že je skutočne v pravde, že už veci robí dobre. Sú to častokrát ľudia, ktorí sú takí zraniteľní, citliví, nemôžeš im nič povedať, oni sú hneď je to taká forma takej náfuknutosti a oni sú veľmi citliví na seba. Čokoľvek, že im povieš niečo, že na nich niečo nie je OK, oni okamžite idú do formy takého, že sa obhajujú a začnú okamžite niečo tamto. To je najčastejšia forma pýchy, tak ako by som ju vlastne popísal v tomto, že ten človek je proste na seba neuveriteľne citlivý. On robí všetko správne, on ti chce dať najavo, že on je vynikajúcou verziou človeka. Veľmi dobre sa to tam schová, lebo to je energický človek, to je človek, ktorý dokáže generovať obrovské množstvo energie. Tá pýcha potrebuje obrovské množstvo energie. Takže to je človek, ktorý si napríklad o sebe myslí, že je neuveriteľne vyspelá duchovná bytosť a on už disponuje s obrovskými skúsenosťami, on rozdáva rady, on rozdáva veci, ale všimni si, keď mu povieš niečo, že
má škaredé šnúrky, tak si všimni, čo to s ním urobí. Okamžite ho rozbiješ na marné kusy, lebo on si nepraje, aby si mu predsa niečo povedal. To je človek, ktorý má predsa všetko v živote už zmáknuté, veď sa na ňo pozri. To je energetická silná bytosť, on má energie na rozdávanie. Takto zákerná je tá pýcha. A takto ju môžeš ľahko odhaliť. Len mu niečo povedz tomu človeku, že niečo sa niekde pomýlil, alebo že niečo nie je dobré. Vtedy vidíš okamžite tú reakciu. Pýcha sa ale cíti, že už si vlastne za tou hranicou, že ty už tvoríš len svetlo, že ty tvoríš už len dobré veci, takže preto je na najvyššej priečke toho, kde sa to láme. Čiže prešli sme tu ten priestor tej malomyselnosti. Budeš vždy vedieť, že je to naozaj, že toto je naozaj jednoduchá vec. Ako náhle si osvojíš tento princíp, preto hovorím, že ho používam celý život a nenadárom ho používajú všetci lekári, psychológovia, psychiatri, lebo podľa tohto budeš vedieť, že kde sa nachádzaš. Ako náhle sa nachádzaš niekde z týchto emócií, tak vieš, že určite nečakaj, že sa ti niečo podarí alebo že sa ti bude dariť niečo v tvojom živote. Bohužiaľ, lebo si v priestore vlastnej temnoty a nevieš o tom. Samozrejme, nám všetkým sa deje v priebehu jedného dňa, že ty môžeš z radosti padnúť do viny, že takto. A takisto sa môžeš z tej viny dostať veľmi ľahko hore. To nie je, že sa pohybuješ stále v tej isté roviny. My akoby s tým, že zažívame rôzne situácie v živote, tak ty sa pohybuješ stále v určitých rovinách. Akorát sa nemôže stať chronicky, že sa pohybuješ v úrovni strachu. Lebo vtedy je problém. Tým, že my sme emočné bytosti, sme veľmi vzácne bytosti práve vďaka týmto emóciám, čiže je v poriadku, keď ty aj padneš do nejakej túžby, do nejakého smútku. To sú všetko v poriadku, to neznamená, že sa ti to nemôže diať. Akurát vieš, že by si tam nemal zostávať dlho, lebo budeš generovať niečo v tvojom živote, čo určite nebude mať dobrý vplyv na teba alebo nejaký pozitívny účinok.